Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim. Ďalší diel pod série je Kodyry slovenský. V časti Začiatočník, v kapitole Mat, nás čaká posledný 5. level a našou úlohou je nájsť najväčšie číslo v zozname. Tie čísla sú 3. Mali sme v minulej lekcii metódu min. Teraz použijeme metódu max. Opäť 3 čísla. Už vieme, že kvôli elegancii tam musíme dať medzeru za čiarkou. A dáme return vstavaný objekt mat a metóda max. Argumentmi tejto metódy budú tie 3 čísla, ktoré dostaneme pri volaní tej metódy. Číslo 1, číslo 2 a číslo 3. Malo by to byť v poriadku aj z hľadiska elegancie. Je to tak. Takže dúfam, že si spolu so mnou poviete vakata. Pochopil som to. Majte sa.